Čaute, s Markom sme si na leto povedali, že pre vás budeme robiť vlogy, teda budem ich robiť prevažne ja. Správne natočili sme jeden testovací vlog, bol o vajciach, takže ho nebudeme zverejňovať, aspoň zatiaľ nie. Sú o tom tvrdé rokovania, riešime to za pomoci chlapských metód. Penové meče! Som tu preto, lebo som si pomyslel, že je vhodný čas na návrat liatinového radiátora, čo znie ako z hororu. A teraz si predstavte, že by liatinový radiátor bol vrah. Ale to by musel byť človek, ktorý je za liatinový radiátor prezlečený, čo by nebolo praktické, ale zabial by radioaktívnou parou. Prečo hovorím o týchto vrahoch? Lebo mám čerstvé dojmy z práve dopozeraného pilotu nového seriálu Scream na motívy série filmov Scream, na motívy, to je vlastne Vreskot. Nebude to ako okienka, bude to veľmi subjektívne a subjektívne môžem povedať, že až na pár slabých miest sa mi to páčilo a za tie slabé miesta som tiež vďačný, lebo je to absolútne slasherové klišé a práve o tom Vreskot je o slasherovom klišé, ktoré je poňaté troška viac metaforicky. No proste o slasherovom klišé, ktoré je otočené tak trochu na vtip. Vzťahy máme tam tínedžerov, máme tam sexy tínedžerov, máme tam mŕtvych tínedžerov, máme ich rodičov, tajomnú minulosť, jazero, s ktorom možno straší duch a proste odkazuje to na všetky možné slasherovky. A čo sa týka tých dôležitých otázok o Vreskote, nie, je to reštart, úplne nový samostatný príbeh, na filmy nenaväzuje. A nová maska je naozaj creepy. No, tak, to je prvý vlog, je taký krátky, improvizovaný, lebo kolega si totiž myslí, že vlogy by mali byť improvizované a až chcete k tomu niečo dodať, napíšte na to do komentárov alebo na našu stránku, ktorú môžete lajkovať, ktorú môžete dať náš YouTube kanál v odberoch a vidíme sa zase neskôr. A snáď sa vráti aj liatinový radiátor a až chcete, tak nám napíšte nejaké otázky ohľadom pozadia TGčka, rád na ne odpoviem. Dobre, Juraj sa lúči, pozdravuje Marek.